prípade pani Troškovej a jej telefonátov s pánom Vadalom. Bude to vlastne polícia preverovať nejakým spôsobom? Vy ste povedali, že už máte tie nahrávky, ak som správne pochopila tú vašu odpoveď pred výborom od Talianov medzi pani Troškovou a Vadalom. Je to nie, tak? Nie, to nie sú nahrávky medzi pani Troškovou a pánom Vadalom. Keď boli vyšetrovatelia z týmu Kuciak v Taliansku, tak im boli poskytnuté nejaké datové nosiče, o čo mám informáciu, ktoré boli vyhodnotené z ich strany, že sa jednoducho nepodarili, že sú problematické, tak sa že pristúpilo k tomu. Neviem, jednoducho, že sa nedajú načítať nejaké informácie, ktoré tam boli dané. Boli urgovaná, viem, že bola urgovaná talianska strana, kde bolo deklarované, že je problém s týmito nahrávkami, tak sa čakalo, či pošlu nejaké kopie alebo nepošlu, ale mám takú informáciu, že boli teraz poskytnuté inej súčasti alebo súčasti, ktorá sa zaoberá aj dešifrovaním a riešením takéto problematiky, takže ja len verím tomu, že tam budú nejaké informácie, ktoré budú použiteľné možno v rámci našho konania.